Ahojte, milé deti. Vítam vás v Piešťanskej knižnici. Dnes je síce knižnica zatvorená, ale my si aj tak niečo vytvoríme. Najprv sa ale porozprávajme o živočíchoch. Živočíchov poznáme veľkých, napríklad slona alebo žirafu, ale aj veľmi malých, takých, ktorých si veľmi nevšímame alebo ich vôbec nevidíme. A je to škoda, pretože aj tak sú veľmi potrební a sú aj zaujímaví. Presne o tom napísal český spisovateľ Jiří Dvořák knižku Hávedník, ktorú ilustrovala slovenská ilustrátorka Daniela Olejníková. Pani Olejníková nám vytvorila aj takýchto motívov. A vzadu môžete vidieť jej zväčšené ilustrácie práve z tejto knižky. Tak ja vám dám z tejto knižky aj hádanku. Dobre počúvajte a skúste uhádnuť, o akého živočícha sa jedná. Celý život zamknutý, mám domáce väzenie. Z domu preč sa neženiem, poznám iba väzenie. Čo myslíte, o akého živočícha sa jedná? Máte pravdu, je to slimák. A my si takého slimáka dnes aj vytvoríme. Budeme na to potrebovať dva kúsky farebného papiera, nožnice, ceruzku a lepidlo. A k tomu, aby sme robili pekné kruhy, nám pomôže napríklad aj letiaca páska. Tak, vytvoríme si najprv väčší kruh. Ja si tiež pomôžem letiacou páskou, ktorú si obkreslím. A vystrihnem. Väčší kruh, keď si ho zložíme na poli, tak nám bude tvoriť telo slimáka. A bude nám potom pekne stáť. Budeme potrebovať ale ešte aj menší kruh. Ten si tiež obkreslíme. A hneď vystrihneme. To bude potom naša ulita. Ulitu si na ten menší kruh aj dokreslíme. Začneme v strede, kde si urobíme menšiu guličku. A potom pôjdeme dokola ceruzkou alebo farebnou fixkou. A dokreslíme si ulitu. Môže vyzerať napríklad takto. Ulitu si potom nalepíme na telo slimáka. Takže nanesieme si lepidlo na telo, na jednu stranu a potom tam dolepíme ulitu. Teraz nám ešte chýbajú slimákové oči. Oči má slimák na tykadlách a postačia nám aj tie dva papieriky, z ktorých sme si už vystrihli kruhy. Takže z modrého si vystrihnem dva krúžky. Takto dlhé a nalepím ich zo spodu na telo slimáka. Jeden, takto. A hneď vedľa neho aj druhý. A dokreslíme si ešte oči. Na to budeme potrebovať dva menšie krúžky. Ale stačí, keď si preložíme papier a nakreslíme jeden a potom vystrihneme.
tak budeme mať vlastne dve oči. Na tie, tie už si dozdobíme tak, ako chceme. Ja si tam kreslím taký mesiačík aj na jednu, aj na druhú časť. A teraz si ich ešte nalepíme na tykadlá. Tak, a už nám chýba iba úsmev. Už môžeme zapojiť fantáziu. Môže mať takýto, alebo aj takýto úsmev. A máme hotového slimáka. Tak ja dúfam, že aj vy si ho doma vytvoríte a keď ho budete mať hotové, tak nám ho odfoďte a pošlite na našu mailovú adresu kultura@kniznica.sk alebo na Facebook do komentára. Ďakujeme, ahojte!